Národná sieť rozvoja vidieka usporiadala veľkonočný farmársky trh tentokrát v Bratislave. Pred začiatkom Veľkej noci mohli teda návštevníci nájsť všetko pod jednou strechou. To obdobie bolo vybrané z takého dôvodu, aby ľudia prišli, aby tí, ktorí budú ponúkať tie svoje výrobky, mali tých zákazníkov dostatočné množstvo. Usporiadanie farmárskych dní si pochvaľoval nejeden predávajúci. Je to veľmi dobrá myšlienka, lebo napriek tomu, že funguje internet a máme aj svoju stránku, veľa ľudí je prekvapených a veľa ľudí stále o nás nevie. Je to vlastne zblíženie farmárskych výrobkov pre širokú verejnosť, ktorá nemá možnosť ochutnať tieto výrobky v predajniach. Medzi výrobkami nechýbalo ani čerstvé ovocie. Vozíme do okolitých dedín, či už jablčka alebo džusy, ktoré teraz už sme začali aj rozvozom ovocných stromkov. Na farmárskych trhoch boli predajcovia z celého Slovenska, napríklad aj z Detvianskeho regiónu. Môžeme sa dostať aj do väčšieho mesta, kde si tí ľudia viac vedia oceniť tieto výrobky, pretože náš región je taký, že tí ľudia tieto výrobky majú všade v tých domácnostiach a tu v meste si myslím, že je to vzácnejšie. Jednou zo zaujímavostí bol aj biely mak, ktorý Slováci až tak nepoznajú. Sa nám ozývajú tí ľudia z celého Slovenska, píšu maily alebo zatelefonujú a povedia, máme spätnú väzbu, že či sú spokojní a môžem povedať zatiaľ, že vždy napíšu, že veľmi sú spokojní, veľmi sú radi. Národná sieť rozvoja vidieka by podobné trhy chcela v budúcnosti zorganizovať v každom kraji, pretože dopyt po nich je vysoký. Renáta Klimentová, televízia Nitrička.